Šinky do Radošin, nádherná streka, škoda, že už nie je tak využívaná, že tam tá točňa bola. Ona je tu využívaná za účelom otočenia rušňa, tak aby mal komín vpredu. Jeden človek dokáže to točňou otočiť, jeden človek. This is not a game, this is not a
Nie, tak samo mać. Uwaga, co że jest. Gdzie to ma tu medal? Tak? Možno uvidíme i Capriolu, která je považovaná za nejtěžší cvik klasické vyšší drezury, kde je chrbát koně a zem jsou v horizontální polohe při vykopnutí zadních koncetí. Tak. A opět je ta Capriola. A zdraví nás jazdci národného žrebčinu Jan Bíro so svojím koňom Siglavy 13 Corvetta a Václav Macek s majstvozom 10. Veľmi pekne ďakujeme za prekrásny umelecký zážitok, ktorý nám tieto dvaja jazdci spolu so svojimi ľubicami ukázali. Je to kus triny a umenia. Na záver ešte jedna Capriola. Thank you.